Idú ti cudzie jazyky? Rada pozeráš zahraničné filmy v origináli alebo bez problémov komunikuješ s cudzincami? Tak sa predved v jednej z jazykových olympiád Juventy. Žiaci základných a stredných škôl alebo 8-ročných gymnázií, ako si ty, už vyše 50 rokov súťažia so svojimi rovesníkmi z celého Slovenska. Na výber máš z angličtiny, nemčiny, francúzštiny, španielčiny alebo ruštiny. A každá z týchto olympiád je organizovaná v spolupráci so zahraničnými inštitúciami pôsobiacimi na Slovensku. Tak využi svoj talent a postaraj sa o vlastný životný happy end. Všetko podstatné nájdeš na stránkach juventa.sk alebo olympiády.sk. Juventa, tvoj krok k úspešnej budúcnosti.